Takže takto, ale v skratke. Vynovená verzia sťahovacieho kľúča od VDO prešla mnohými zmenami, je to stále ideálne riešenie pre malú firmu. Stále sa to volá ako varianta všetko v jednom, z jednej strany tu máme port pre tachografy, z druhej strany USB. Vďaka novému vynovenému displeju už nie je taká potreba, aby sme kľúč zasúvali do počítača pre jeho nastavenia, pretože vďaka displeju dokážeme nastaviť takmer všetko, či je to jazyk, či sú to pripomienky sťahovania, či si pozrie posledné sťahovania a v rámci sťahovania nastaviť konkrétne súbory, ktoré sa majú sťahovať alebo nemajú sťahovať, vieme stiahnuť zároveň aj kartu, aj keď je pravda, že oproti predchodcovi je o niečo drahší, je o niečo väčší, zároveň je užší, dobre sa hodí do vačku, pribudli gumičky na oboch stranách portov, predchodcovi sa stávalo, že sa stratili. Starý aj nový model si môžete pozrieť na našom e-shope mototach.sk.